Ako som vám slúbila, niekoľko myšlienok ohľadom baterkárne a prečo som povedala na to jednoznačné nie. Bod číslo 1. Poškodzovanie životného prostredia. To znamená otrávený vzduch, otrávená voda v riekach a studniach, množstvo vytvoreného odpadu. Bod číslo 2. Nadmerná spotreba vody. Baterkárne sú náročné na spotrebu vody. Podľa dostupných štúdií v Európe začínajú vysychať rieky. Denne sa v meste Göd spotrebuje až 25 000 metrov kubických vody, čo je v prepočte 10 olympijských bazénov. Pri Šuranoch sa tiež očakáva masívny odber vody z rieky Nitra. V čase sucha tak môže nastať nedostatok vody pre celé okolie, čím sa môže znížiť aj hladina spodných vôd. Bod číslo 3. Poškodzovanie ľudského zdravia. Rakovinotvorné látky z NMP rozpúšťadla boli do roku 2017 zakázané. V Šuranoch sa plánuje použiť až 2200 tón NMP za rok. Výpary z rozpúšťadla NMP majú negatívny vplyv na reprodukčné zdravie mužov a žien, ako aj na samotný plod dieťaťa. Táto toxická látka spôsobuje vážne podráždenie očí, kože a dýchacích ciest. Bod číslo 4. Veľké množstvo nebezpečného odpadu a zatiaľ nie je známe, ako a kde sa bude odpad pri výrobe batérií zneškodňovať. Len pre porovnanie, v meste Göd v roku 2020 vyprodukovali 23 600 tón a v roku 2021 to už bolo 35 000 tón odpadu. Číslo 5. Kvôli výstavbe baterkárne prídeme až o 500 hektárov najúrodnejšej a najkvalitnejšej ornej pôdy. Číslo 6. Nadmerný hluk a svetelný smog. Stály monotónny hluk v meste Göd, kde sa hladina hluku pohybuje od 48 do 50 decibelov. Obyvatelia mesta Göd a mesta Komárom sa sťažujú na neustály hluk. Číslo 7. Energetická náročnosť baterkární zvyšuje spotrebu energie. To znamená elektrina, plyn, základné požiadavky na inžinierské siete aj v Šuranoch. Takže plynová prípojka, respektíve zdroj zemného plynu so schopnosťou zásobovať až 25 000 metrov kubických za hodinu, prípojka pitnej vody, schopnosť dodávať 27 až 50 metrov kubických za hodinu, prípojka vody na technologické účely, schopnosť dodávať 1000 metrov kubických za hodinu. Pre porovnanie by som uviedla, že baterkáreň v meste Göd má spotrebu ako jedno veľké mesto. Zatiaľ toľko informácií. Krásny deň vám prajem.